Zdravím, vítám vás pri dnešním dielu Chilltestu. Dnes budeme testovať Devil Tone Red. Čiže ďábelská... Je to paprika pôvodem z Pensylvánie. Malo by to byť, že vypadajú jak ďáblové jazyky. Takže... Je to taká zaujímavá odroda. Voní celkom zaujímavo. Áno. Vnútri je pomerne šťavnatá. A krivá. No. Počím tá veľká. Toto zní zaujímavé. Máme zaujímavú zvukovú kulisu. Originálnu. Jo, this is real. This is real, this is dedina. Čistá dedina. Po anglicky by to bylo jak this is co? Village. Áno, Willy, no to je také... Zorka pomerne silnejší. Mal by to mať okolo 300 tisíc. Plus? Ne, do 300 tisíc by to malo mať, ale tak okolo. Hoď, celkem veľká. Celkem veľká, no. Takže, this is real. Village style. Devil Tone Red. Dobrú chuť. Hezky chrúpe. Mhm. Nechutí? No, pecky. A i tak mi to Village dojde také, že keby to někdo povídal, tak prostě si představím prostě dřevěno slámené domečky, víš, a vidle, oné přes toho slámy. Není nějaký načí slovo na to? Okrem Village. Asi nějaké, že malé město nejsme, co? Vidlákov. Vidlákov, jo. No? No. Chuťovo, není zlá paprika, je to také něco úplně jiné jak habanero. Po dlouhé době? Vůbec to nemá ani rovnakou chuť. Je to také chrumkavější, hodně dužinaté, mírně sladké. Palivo je nápadu na jazyku. Jaká? Ostrá, tupá. Taká ostrá. Sú to borci, no. Každý sa chce nejak prejaviť. Kokos, už to chytám paralýzu zas. A do čeho je vhodná takáto paprika? Nevím, no. A to sú také typy paprik, že nie sú vhodné na korenie a na omáčky. Napríklad. Jo. Na korenie je všetko dobré. Říkal, že ty moc dužinaté ne? Tak nakrájaš ich na menšie časti a oni vyschnú. Tak jo. Alebo ich aj do sušičky. No. Chuťovo to teda není nic extra. Ale má takú dobrú pálivosť, takú dobrý typ pálivosti, že prechádza to do paralýzy. Oho. Jak vtedy tá savina. Jako ani tak nepáli, jak ťa to halúzi. No. Ale? Ale? Je to vlastná vzorka. Čiže keby náhodou, tak sa obráťte. No. Výnosnosť to má veľkú. Možno by to chcelo trošku byť dozrieť. Proč myslíš? Začalo to neskoro kvitnúť, je to také divné.
asi není na naše, na naše podnebí není moc, moc stavaná. Budu už aj morky, hej. Teda, this is real. No. No. Dobre. Takže na závier, nejaký verdikt. Na omáčku bych to odporučil. Je to dobré. Takže... Ale zase nic extra, není to nejaká super chuť. No, možno keby ešte chvíľu zrála, víš, že ako možno... No. A tam už by sa to asi moc nezmenilo. Asi ne. Takže vidíme sa na budúce. Takže, čili zdar.